Som na ceste na železničnú stanicu v Trenčíne, odkiaľ pôjdem vlakom do Beluše. Mojím dnešným cieľom je splaviť vás z Beluše, respektíve Lednických rovní, naspäť do Trenčína. Tento vlak a cestovný lístok mi umožnia prepraviť sa na miesto, kde začne moje putovanie po rieke. Teraz mám chvíľu času na raňajky alebo krátke zdriemnutie. Pol hodiny jazdy vlakom od Trenčína som v Beluši. Odtiaľ to idem k rieke peši. Loď, stravu, vodu, to všetko si nesie v plecňaku na svojom chrbte. Napadla mi myšlienka nalodiť sa už tu a k váhu sa preplaviť po pružinke. Len zápach s plaškou z vody ma odrádza od tohto úmyslu. Pred hrádzou derivačného kanála je pružinka prehradená stavidlom. Zhybka pod kanálom má zahltený vtok. Tu by plavba bola nemožná. Z Beluše treba k váhu prejsť peši niečo cez 2 km. Potom bude nasledovať plavba dlhá 38 km. Konečne som pri rieke. Našiel som miesto, kde sa dá nalodiť. Lednické rovne sú oproti na druhom brehu. Slnko svojimi lúčmi do zlata farbí stromy a začína ma príjemne zohrievať. Loď je nachystaná a ja sa už nemôžem dočkať, aké dobrodružstvo má voda pre mňa na dnes pripravené. Hneď na začiatku plavby ma čaká dlhý riečny prach. Rieka sa zúži do 2 ramien obtekajúcich ostrov. Voda sa valí na brehy lemované stromami. Treba pádlovať, aby sa loď nestala hračkou vln. Necelý kilometr od miesta nalodenia a zľava sa do váhu vlieva potok Pružinka. Voda rezko tečie a cesta rýchlo ubieha. Na miestach, kde sa rieka rozšíri a prúd sa spomalí, je príjemné nechať sa unášať vodou. Na každom konvexnom brehu je štrková pláž s dobrým prístupom do vody. Miest vhodných na kúpanie je tu neúrekom. Most medzi Ilavou a Pruským je na tejto ceste prvou známkou civilizácie. Strmé brehy rieky skrývajú mnoho tajomstiev zo živočíšnej ríše. Som celkom potichu, aby som aspoň niečo z toho spozoroval. Ticho na vode preruší škrek vyplašeného rybárika, ktorý hlási votrelca vo svojom revíri. Volavky popolavé ma vidia zďaleka. Nepriblížim sa k ním ani na 200 či 300 metrov a už odlietajú. Srnka sa prišla napiť vody. Je taká udivená z čuda plávajúceho na hladine, že ani neutečí, len sa pozerá. Isto sa jej páči moja loď. Som asi v polovici cesty do Trenčína. Pri obci Kameničany sa ponad rieku klenie visutý most. Pri ňom si spravím dlhšiu prestávku na obed. Pristávam na trávnatom brehu a vyvezujem loď.
Zdolávam strmý breh zavalený lomovým kameňom a na betónovom základe mostného piliera si nachádzam príjemné miesto na sedenie. K rieke patrí ryba a k rybe koža. Dnes budem mať na obed thajské sušené rybie kože, dobre nasolené a nakorenené. Chutí to výborne. Skvelý obed. Tento most je medzi Dubnicou nad Váhom a Bolešovom. Asi 100 metrov pod ním je nástupné miesto na plavbu z Dubnice do Trenčína. Ľavostranný prítok Váhu, Dubnický potok. Ešte niekoľko mostov je predo mnou. Pod týmto medzi Dubnicou a Nemšovou je vysoký prah s rýchlym prúdom. Dá sa ľahko splaviť vľavo od stredu rieky. Pri pravom brehu je dosť vody na plavbu a sú tam aj kamene, ktoré pri bežnom stave vody bránia splaveniu pod prah. Je to výborné miesto na prestávku, občerstvenie, ale predovšetkým na obhliadku prahu a výber vhodnej cesty. Železničný most pri Nemšovej je ozvláštnený zavesenou lávkou pre motorové vozidlá. Ešte donedávna bola táto lávka využívaná. S prehradením cesty novou železnicou sa cestná doprava odklonila na nový most kúsok vyššie. Lávkou teraz prechádzajú len rybári, zaľúbenci a vodáci. Nad mostom je nástupné miesto na splav do Trenčína. Pod Nemšovou sa do Váhu vlieva výdatný pravostranný prítok Vlára. Nízky riečny prach opäť rozdeľuje rieku na dve ramená. Uprostred toku je kamenistý ostrov, raj pre vtáky. Keď videli približovať sa loď, zďaleka odleteli a uvoľnili mi miesto. Pri obci Skalka diaľnica z ľavého brehu prechádza na pravý. Nad riekou sa klenú dva monumentálne mosty. Pred nimi a aj za nimi sa rieka rozbieha, aby ma pohojdala na svojich vlnách. Medzi stromami sa na pravom brehu na okamih ukáže starobilý kláštor na Skalke a hneď na to sprava doplní rieke vodu potok Súčanka. Pri Zamarovciach je už poznať vzdutie hate v Trenčianskych Biskupiciach. Rieka sa upokojí a hladina sa vyrovná. Bez zastávky v tomto bufete na pláži by nemohol byť žiadny splav Váhu. Pohár chladeného nealkoholického nápoja prinesie to správne občerstvenie. Posledným mostom, pod ktorým sa dnes plavím, je ten na ostrov v Trenčíne. Vyplavím sa asi pol kilometra proti prúdu na derivačnom kanáli a pristávam na upravenom ľavom brehu prakticky neďaleko centra mesta v obytnej zóne na sídlisku Sihoť.